kategórii, tejto hlavnej vekovej kategórii hip-hop formácia sa na 7. mieste umiestnili Grimy Prešov, Tatisi Jack Sparrow. Grimy Prešov. 6. miesto obsadila Pidieska Spišská Nová Ves Svalovka. Na 5. mieste sa umiestnil bratislavský sexappeal MA Hip Hop Unit Bratislava. Na 4. mieste tejto kategórii sa umiestnil Grimy Prešov na 7. Ja z môjho pohľadu musím povedať, že pre mňa osobne nebola to víťazná choreografia, ale pre mňa osobne to bola najlepšia show. Takže to bol taký rešpekt odo mňa pre vás. 3. miesto D Studio Košice. 2. miesto Element Banská Bystrica. 1. miesto Just David Play, Just Crew Bratislava, 1. miesto. The Next Star 2012. Toto sú jeho účastníci. Dajme si ešte obrovský potlesk Košice. Díky moc. Vidíme sa na bare.